druhej najvyššej futbalovej súťaže. Železiarne Podbrezová, MŠK Žilina B. Ivan Rehák, pozor, si musí dať a robí chybu. Tu je Roland Gerebenic, ktorý môže otvoriť skóre. Roland Gerebenic, tak napokon Ivan Rehák ešte túto situáciu zachránil. Opäť Vladimír Barbora centruje do pokutového územia. Loptu si preberal Ivan Timošenko. Výborná strela, tretia minúta. No tu je ešte šanca pre domácich, Timošenko. Prední. Barborov center. Kukoľ. A Kukoľovo nebezpečné ohrozenie. 32. minúta, tak z akcie, ktorá... Obusu. Ďalšia chybná rozohrávka pri lopte však zostáva už Šošoni. Obusu. Tu je Gerebenic. Posúva loptu a zakončuje napokon. Ktorý tým sa bude radovať, či možno dojde aj k deľbe bodov, to nám odpovie. Druhých 45 minút a práve muž s číslom 30, Roland Galčík, zavrl. Prerušuje akciu. A teraz je tu Timošenko. Priestor pre Ivana Timošenka, nabieha mu aj Roland Galčík, ale prihrávka bola príliš dlhá. Galčík však udržal loptu ešte na hracej ploche. Proti nemu je Ovusu. Galčíkovo zakončenie opäť na ľavú žrť, ale Kovačík. Galčík. Roland Galčík. Je už po kotovom území. Roland Galčík, spätná prihrávka. No a prichádza gól. 53. minúta a spolupráca. Daniel Pavúk. Má pred sebou priestor. Nachádza Rolanda Galčíka. Galčík opäť má to na lavačku. Galčík. Iba zazvonil. Nachádza na druhej strane Daniela Pavúka. Pavúk ale neprešiel cez Mariana Tandaru. Tu je ale Peter Kováčik v pokutovom území. A ďalšie ohrozenie veľká. Prekážať, pretože domáci sú opäť pri lopte. A opäť je to Vladimír Kukoľ. Loptu si vypýtal Roland Galčík. Galčíková spätná prihrávka. Opäť zakončenie s výborným zákrokom. My sa ale venujeme štandardnej situácii. Po faule na Galčíka. Zahráva Erik Rendel. To smeruje do pokutového územia. Na zadnej žrdi si naskakoval. A čo je o dôležitejšie, jednogolové vedenie. Ľudovo povedané vo vačku, Erik Rendel a hlavičkové zakončenie Borisa Godála. Tak spolupráca dvoch bývalých Spartakovcov prináša druhý gól. Kováčika, stalo sa k nej teraz. Peter Kováčik, spätná lopta do 16-ky. No a prichádza v 84. minúte, dá sa povedať, definitívny klinec do rakvy pre Žilinčanov. Gól dáva Vladimír Kukoľ, ktorý to poňal naozaj veľmi vtipne, jeho oslava.